skormútený chlapec sedí a príde druhý a hovorí, čo si taký zničený je. Včera som pozeral porno a zrazu mama vošla do dverí a hovorí, a to je blbé, ale tak to sa stáva, ne do izby, v tom filme. Každopádne je to tiež povolanie, to súvisí s tým. Áno, vysoká škola porno, pornohospodárska.